Čauko, tiež patríš k airsofťákom, ktorí ešte rozmýšľajú, kam si dám svoje príslušenstvo, zásobníky a veci, ktoré na akciu potrebujem. No, taktická vesta mi moc nevyhovuje a plate carrier ma moc tlačí alebo mi neumožňuje taký pohyb, aký by som chcel. Mám pre teba alternatívu v podobe takéhoto skvelého chest rigu od výrobcu Delta Armory. Na kelincovi konkrétne som použil takýto v pieskovej farbe, ale máme ich v rôznych farbách. Ako máš možnosť vidieť, vieš tam zmestiť dlhé zásobníky do dlhej zbrane, takéto kratšie pištolové zásobníky, takisto tu máš puzierko na granát a potom takúto väčšiu kapsičku, napríklad na chemické svetlo, mapu, peňaženku, mobil, kľúče. Pri takých dlhších akciách sa to určite zíde. Tento chest rig je veľkostne nastaviteľný, takže takisto ako na kelinca sadne aj na mňa, aj na teba, ak si taký menší človečik. Takže neváhaj, ak svoj chest rig ešte nemáš, môžeš si ho zakúpiť u nás na webe www.katus.sk alebo si ho môžeš prísť vyskúšať k nám do predajne OC Telko Bratislava.